Toto je Matúš. Áno, áno, dopredu ideme, inak sa nedá. Matúš dnes jazdí a my jazdíme s ním. Ešte sa zastavíme pre našu susedu a kamarátku Terku. Všetci traja žijeme na vidieku na juhozápadnom Slovensku, na Žitnom ostrove, malej dedinke Macov. Matúš jazdí a tvorí motovlog s rovnomenným názvom. Matúš je totiž motovloger. A dnešné dobrodružstvo troch vidieckých motorkárov sa môže začať. Som začínajúci vidiecky vloger a tvorím vlog o mojom živote na vidieku. A trochu aj v živote mimo systém. Na tom by nebolo nič zaujímavé, pokiaľ by som sa neblížil veku, keď sa už človeku vraj neoplatí kupovať trvanlivé mlieko. Moji mladší parťáci ma moje neprítomnosti spomínajú ako ten starší pán. To mi však nebráni v tom, aby som žil svoj život naplno a s chuťou si ho užíval. Na pozitívne veci jednoducho nikdy nie je neskoro. Potom je celkom prirodzené, že si človek na staré kolena kúpi GoPro kameru, primontuje napríklad na svoju motorku a hneď ju ide vyskúšať na ostro. Človek si ani neuvedomí, ako ľahko sa môže stať vlogerom. Ešte napojíme naše koníky a vydáme sa na cestu. Zatiaľ, čo sa Matúš orientuje viac na motostránku a cestovanie, ja chcem točiť skôr o Žitnom ostrove, o Slovensku, o prírode, o ľuďoch a vzťahoch. Nie, že by sa to vzájomne vylučovalo. Naopak, obaja vidíme množstvo spoločných tém a priestor pre spoločné projekty. Ale možno ste priaznivci ortodoxných motovlogov a neviete si predstaviť, čo majú spoločné vlog o vidieckom živote a klasický motovlog. Je to jednoduché. Aj my dedinskí sedláci máme radi motorky a sú súčasťou nášho života. Priznávam, toto nie je klasický motovlog. Ale ak sa vám tento format páči, na mojom YouTube kanáli Môj život na vidieku hľadajte záložku Výlety vidieckého motorkára. Áno, žijem na vidieku, vo veľkej záhrade, doslova v lone prírody. Napriek tomu si niekedy potrebujem vyčistiť hlavu, zažiť tie neopakovateľné vibrácie a síty baritón vzduchom chladeného dvojvalca. Tedy vyrážam na svoje motovýlety. Ak chcete, výlety vidieckého motorkára. Či už sám, alebo s priateľmi. Milujem slobodu a motorka mi ju dáva. Mám doma Talianku. Talianska motorka to nie je len taká obyčajná vec. Tu už ide o vzťah. Taký, kde končí zdravý rozum a začína sa čistá vášeň. Mám rád talianske motorky. Ako grafický dizajner ani nemôžem inak. Ako ste už dozaista vytušili z názvu videa, cieľom nášho dnešného výletu je Štúrovo. Prečo sa toto video volá cikcakom do Štúrova? Už niekde sa stala chyba. Verte, aj na rovine sa dá zablúdiť. A my sme viac ako hodinu jazdili cikcak po dedinách aj mestečkách, kým sme dorazili do cieľa našej cesty. Už v čase satelitnej navigácie asi sa už veľmi nepočíta s ľuďmi, čo sa spoliehajú na smerové tabule pri cestách. Až do Komárna išlo všetko ako po masle, veď ste to videli doslova nuda. Ale v Komárne sa začali diať čudné veci. Komárno, moje rodné mesto. Chcelo si ma takto pozdraviť? Dobre si všímajte smerové tabule. Všade sme odbočili správne. Chleba som ho predbehol. Veru, zaslúžime si kávičku na benzínke. Je čas na prvé prekvapenie. Aj keď takéto niečo sa dalo očakávať.
Baterka v GoPročke je vybitá. No jo, vreť vravím, začínajúci youtuber. Na čo by mi bola náhradná však? Matúš náhradné baterky má, ale ako býva dobrým zvykom, výrobca dbá, aby sa nedali použiť v rôzne starých modeloch jeho vlastného produktu. Tak moju kameru aspoň pripojí na svoju powerbanku a ja si robím poznámku kúpiť náhradné baterky a powerbanku. Cieľ našej cesty Štúrova. Museli sme ho navštíviť, stredovekú krčmu, ako perfektne vystihuje čaro situácie, keď človek zistí, aký je vlastne blbec. Keď sa ma obsluha spýtala, budete žrať? Cítil som sa celkom prirodzene. Ja som v každom prípade na teraz dotočil a tak pridám aspoň zo pár záberov z mobilu. Bazilika vo Strihome je ozdobou pravého brehu Dunaja a naživo je ešte oveľa krajšia. Pôvodný kostol, ktorý stál na mieste baziliky, dal postaviť král Štefan, zakladateľ uhorského štátu. Počas tureckej okupácie po páde Ostrihomu samotnú svätyňu zbúrali a budova slúžila ako mešita. Katedrála tak, ako ju poznáme, bola dokončená v roku 1869. Most Márie Valérie postavili na mieste staršieho mosta v roku 1895. Tesne po prvej svetovej vojne ho vyhodili do vzduchu československej jednotky. Počas druhej svetovej vojny ho zničila nemecká armáda a na svoju obnovu čakala až do roku 2001. To je na dnes všetko. Koniec výletu.